Tak, pekný večer. Chceli by sme začať, ešte možno niektorí ľudia prídu, ale aj kvôli tým, čo sú pripojení online, tak poďme na to. Všetkých vás tu vítam. Cíte sa tu veľmi dobre v takej neformálnej atmosfére. A vlastne pokračujeme. Táto diskusia je ďalšou z radu diskusí a podujatí v rámci Týždňa globálneho vzdelávania, ktorý organizuje Umbrella v spolupráci s Sokratovým inštitútom a so Živicou. A sme radi, že môžeme tento večer stráviť v priestoroch Pink Whale. Moje meno je Daniel Kaba, pracujem pre Umbrellu a o chvíľočku krátko predstavím mojich hostí. A možno by som povedal ešte toľko na úvod, že dnešná diskusia bude súčasťou tej celkovej témy duša spoločnosti, duša jednotlivca. Nebude to ale nejaká ezoterika, budeme sa rozprávať o veľmi praktických veciach z pohľadu sociológie, psychológie, nejakých ďalších disciplín. Ak chcete, môžeme sa dohodnúť, môžete položiť kľudne otázky aj skôr, nemusíte čakať na záver, alebo nejaké komentáre. Takisto vy, čo ste pripojení online, môžete položiť takisto možno otázky cez chat. A názov dnešného večera je Svet v našom zrkadle, globálne udalosti, lokálne dôsledky. A my sme si povedali pred týmto večerom, že poďme sa rozprávať trochu viacej o tom, čo globálne javy okolo nás, či je to vojna na Ukrajine alebo ruská agresia, či sú to americké voľby, klimatická zmena a ďalšie, aký majú vplyv na dušu spoločnosti, na zdravie, na vzťahy, na dôveru a ďalšie veci. A skúsme si to spoločne trochu viac rozobrať s odborníčkami a možno trošku viacej ako nejaké dáta, štatistiky, aj keď určite sa dostaneme aj k nejakým číslam a štatistikám. A teraz by som tu už chcel privítať mojich hostí. Začneme dámou. Patricia Gajdošociová. Vítaj. Ďakujem pekne. My si týkame všetci. Patricia pracuje ako psychologička, primárne ako školská psychologička na východe v Michalovciach v Prešove. Okrem toho sa venuje výskumu klimatickej úzkosti. Spolu založil iniciatívu Psychóza klímu a takisto je spoluautorkou učebnice Ako učiť o klimatickej zmene. A spolupracuje s celým radom mimovládnych organizácií, ktoré teraz nebudem všetky menovať. A tiež je lektorkou pre témy klimatickej úzkosti a prednáša na školách. Keby som niečo zavudol, kľudne potom v tej ďalšej časti môžeš doplniť. Ďalej, Pavol Kosnáč. Vítaj, Palo. Môžete si posúvať mikrofón potom. Palo má také tri čiapky, aj keď nie priamo teraz na sebe, to nevidíte. Veľmi stručne, Palo je výskumníkom a šéfom DEC Institute. Je výskumníkom takisto Ústavu etnológie a sociálnej antropológie Slovenskej akadémie vied. A aby toho nebolo málo, pred nejakým časom skončil takisto štúdium PhD v Brne na Masarykovej univerzite. A všetci moji hostia majú niečo ešte aj spoločné aj prakticky s tým zahraničím, čo mňa veľmi teší, takže budú určite hovoriť nejaké svoje skúsenosti. Ja ešte prezradím na Pala, že okrem tej akademickej sféry, keď študoval islám a filozofiu vedy na Oxforde a absolvoval si vedecké stáže, vrátane Thajska a podobne, si mohol trošku zabrdnúť aj do tej takej ešte praktickejšej časti terénnej a spolupracoval si s humanitárnymi organizáciami v krajinách ako Irák, Ukrajina, Thajsko už bolo spomenuté a podobne a súčasne si registrovým súdnym znalcom pre náboženský extrémizmus. A veľa ďalších vecí. Takže vítaj. Ďakujem. A vedľa mňa Dušan Ondrušek. Dušan, veľmi ma teší, že si prijal pozvanie. Dušan je z členskej organizácie Umbrelly zároveň. Dlhoročný psychológ,
pracuješ s mládežou od 90. rokov, možno ma opraviť, že ešte aj skorej. Zakladal si Partners for Democratic Change, PDCS, dlho si ho viedol ako riaditeľ a ja ešte možno poviem, že PDCS sa snaží kultivovať priestor pre dialog, šíriť poznatky, zručnosti pre alternatívne spôsoby riešenia konfliktov, hlavne v oblasti komunitných a verejných konfliktov. Veľa robíte aj v oblasti participácie, v oblasti extrémizmu, tolerancie a čo sa týka toho zahraničného aspektu, ja možno na teba prezradím, že si absolvoval a školil a chodil trénovať do zhruba 40 krajín sveta, či už to boli krajiny arabského sveta, alebo Afganistan, Nigéria a veľa ďalších. A rovnako si autorom a spoluautorom asi 11 kníh a bolo by ešte asi veľa. Ten zoznam je asi dlhý. Ďakujeme, že si prišiel. Dobrý večer. Tak, skúsme sa dohodnúť, že dnešná debata bude mať také tri základné časti. V tej prvej by sme chceli hovoriť spolu s vami o tom, kde sa nachádzame, pokiaľ sa jedná o otázku, ako sa mení svet okolo nás. Samozrejme v tých témach možno menej nejakých makroekonomických alebo bezpečnostno-vojenských, aj keď sa ich asi šťastie dotkneme, ale skôr ako to pôsobí na ľudí na Slovensku, jednotlivcov, spoločnosti alebo celú spoločnosť. A ja sa spýtam jednu vec na úvod. Môže sa nám zdať, že ako keby ten svet, ktorý sa mení okolo nás, že to už trvá dlho. Či už pre niekoho to začalo pandémiou COVID-19, pre niekoho vojnou na Ukrajine alebo ruskou agresiou a to je možno posledné 4 roky som teraz vymenoval. A niektorí komentátori, politológovia, sociológovia, psychológovia hovoria, že to je len začiatok nejakej novej éry, ktorá prichádza a že tie veľké zmeny, väčšie zmeny ešte len prídu a toto je nejaký predvoj. Nechcem teraz nie tak eschatologicky, ale čo si o tom myslíte vy? Skúste na to zareagovať. Ako to vnímate? Ja by som súhlasil, že tie väčšie zmeny ešte prídu a väčšinu z nich si nevieme predstaviť. Z tých vecí, ktoré si spomenul, tak mne sa zdá úplne najzávažnejšia s najväčšími dôsledkami klimatická zmena. Aj keď my tie obrysy toho diania budúcnosti až tak nevnímame a stále máme pocit, že to je nejaká záležitosť taká environmentálna a nás sa nemusí dotknúť, ale tá realita skôr vyzerá tak, že to bude výraznejšia zmena ako pandémia, výraznejšia zmena ako vojny, ktoré vlastne teraz bežia, lebo môže priniesť všetky takéto javy ešte vo väčšom, silnejšom rámci. Čiže to znie tak trošku gloomy a čierne a nie úplne s veľkou nádejou. Možno k tomu sa dopracujem v diskusii. Ako to máte vy dvaja? Skúste možno na to zareagovať. My sa bavili aj pred diskusiou, že kľudne máme aj priestor, aby ste reagovali jeden na druhého, aby tam nebola taká selánka a každý s každým súhlasí, aj keď určite na tej hodnotovej úrovni sme z podobných oblastí. Možno Patricia, ak chceš? Tak má právo byť tá klimatická zmena taká čierna, lebo čaká nás ťažká budúcnosť, ale pre mňa je ťažké vybrať z tých vecí, ktoré si povedal, naozaj tú top, ktorá ma najviac v poslednom čase ovplyvnila. Všetky zasiahli podľa mňa veľa ľudí na rôznych úrovniach, zasiahli rôzne oblasti, čiže všetky sú závažné a aktivovali rôzne strachy na rôznych úrovniach. Ty už sa ideš nadýchnuť, Pálo, ale ja ti ešte k tomu na tú úvodnú cestu pribalím do batôžka otázku, ktorá môže byť aj pre ostatných, a to je to, že skúste byť ešte konkrétnejší a skúste sa podeliť, že na tej osobnej úrovni vašej, že čo bolo za posledné mesiace z tých zahraničných vecí, javov, také, čo vás osobne nejako zastihlo, zasiahlo. Takže máš 2 otázky v jednom. Áno. Ja by som začal možno všeobecne a potom budem osobne.
Um, klimatická zmena už tu padla. Myslím si, že niekedy prehliadame to, čo sa vlastne deje, a čo možno aj kolegovia psychológovia budú vedieť lepšie, ale my to teda pozorujeme na tej sociologickej, politologickej úrovni z takého makropohľadu, a to sú masívne hodnotové posuny v spoločnosti od nejakého skôr kolektívnejšieho života, pretože jednoducho sa nedalo prežiť, keď ste boli osamelý človek v minulosti, do extrémne individualizovaného životného štýlu, ktorý vlastne nebol reálny v minulosti. Problémy, ktoré máme my, v minulosti nikto nemal, tak možno nejaké deti aristokratov alebo niečo, že na úrovni celej spoločnosti v podstate sme prvý raz v dobe, kedy vy nepotrebujete iných ľudí na to, aby ste prežili. Myslím teda fyzicky prežili. Prežili zdravo? Asi nie, ale prvý raz v podstate vy viete byť zavretý doma desiatky rokov, pracovať z domu, nerozprávať sa s nikým, veci vám dovezú domov a tak ďalej. Hej. Máte taký ten extrémny príklad z Japonska, kde ten fenomén tých domových pustovníkov, kde vy niekedy po niekoľkých rokoch zistíte, že ten človek je mŕtvý, lebo on mal nejaké úspory, mal online nadstavený, jak sa to povie, platil za domácnosť, platil všetku elektrínu, vodu, plyn a tak ďalej, že ten štát vlastne, ten systém nezistí, že ten človek je mŕtvý niekoľko rokov. Hej? Takže toto sú veľmi nové spoločenské zmeny a my vlastne nevieme, že čo to spraví. Má to výhody, má to nevýhody. Tie výhody sú obrovská osobná sloboda, pravdepodobnosť, že vás bude utláčať nejaký systém alebo nejaká komunita, že musíte poslúchať svojich rodičov, nemáte na výber, alebo cirkev, alebo štát, alebo niečo také, tak je pomerne malá. Takže toto sú zmeny, ktoré my vlastne nevieme, čo nám urobia v najbližších desiatkách rokov. Keď do toho započítame, povedzme, ešte umelú inteligenciu, ktorá bude vedieť pomerne hodnoverne simulovať nejakú komunikáciu ľudskú, tak my sa možno naozaj dožijeme obdobia, kedy sa ľudia budú schopní prepnúť do virtuálneho sveta úplne. A čo to s nami spraví ako so spoločnosťou? Nikto netuší, alebo teda minimálne ja netuším a väčšina mojich kolegov. Takže a teraz ja nechcem, aby toto bolo nejaké čierne, pretože to bude mať obrovské výhody a benefity, ale teda predstavuje to aj veľké rizika. A na osobnej úrovni, ak sa bavíme o nejakých posledných rokoch, tak mňa osobne asi najviac ovplyvnila vojna na Ukrajine. Ja som tam v minulosti pôsobil aj výskumne, takže som trochu poznal to prostredie. Žil som nejaký čas v Rusku, žil som nejaký čas na Ukrajine. Čiže som to prostredie trochu poznal. Mal som tam nejakých kamarátov, nejakých známych. A zároveň to bolo také napojenie na to detstvo. Čiže keď vám rodičia rozprávali, jak to bolo za komunizmu, keď vlastne bol ten diktát z Moskvy a vy ste museli robiť rôzne absurdné záležitosti, aspoň teda z ich perspektívy. Ja som vyrastal, keď už sme takto osobní, v rodine, ktorá bola pomerne katolická a tým pádom bola nejakým spôsobom tým režimom perzekuovaná, lebo moja babka bola učiteľka a jednoducho učiteľské povolania boli tie kontrolované, ktoré mohli vplývať na deti a nebola vysporiadaná s náboženskou otázkou. To znamená, že ten režim ju dusil, mala minimálny plát a tak ďalej. Takže to nadstavenie, aj tie rodinné príbehy, vlastne, ktoré kolujú, tak sú negatívne nadstavené voči tomu obdobiu, kedy sme boli pod nejakým sovietským vplyvom. A teraz vlastne to približujúce sa Rusko, ktoré by malo záujem obnoviť v podstate tie svoje staré teritória a obnoviť tú imperiálnu slávu, a čo je niečo, čím sa teda Ruská federácia nejako netají, pomerne otvorene to hovorí, otvorene tvrdí, že je nástupníckym štátom Sovietskeho zväzu a chce naspäť svoju sféru vplyvu, do ktorej jej teda údajne proti dohodám, ktoré uzavreli s lídrami západných krajín v minulosti, dneska zasahujú západné krajiny, Spojené štáty a tak ďalej. Inými slovami, z ruskej perspektívy Ukrajinu, Slovensko, Česko a tak ďalej Rusom Američania ukradli a to sú predsa ich teritória. Inými slovami, my všetci im patríme a teda akože tá snaha obnoviť vlastne toto teritórium, aby teda sme boli naspäť v tejto sfére vplyvu ruskej, tak pre mňa to bolo také zaujímavé
mne sa tak akože zastavila všetka tá práca vtedy, taká tá každodenná, boli nejaké výskumy, nejaké prieskumy verejnej mienky a tak ďalej. A som len tak chvíľu rozmýšľal a potom som to celé odložil asi na mesiac a dal som sa vlastne k dispozícii katolíckej charite, ktorá mala vtedy veľké projekty na Ukrajine a hľadala do konvoja ľudí, ktorý by bol schopný vlastne priniesť nejaké potraviny a lieky Kievu, ktorému hrozilo obľahnutie tou obrovskou kolónou, ktorá išla z Ruska v tom čase. To bol prvý mesiac vojny vlastne. Takže ja 3 týždne po začatí invázie na Ukrajinu som sa ocitol v Kieve. Vedeli sme, že máme tak týždeň až 2, kým to vlastne tá kolóna obklúči. K čomu nakoniec teda nedošlo, ale to vtedy nikto nevedel. A vlastne sme hľadali cestu, jak sa tam dostať a nadstaviť tú cestu tak, aby za nami mohli ísť nejaké ďalšie kamióny. Takže pre mňa toto bolo teda osobné natoľko, že som sa do toho takto vložil. A tá naša práca spočívala v tom, že bolo potrebné urobiť nejaké hĺbkové odborné intervia s predstaviteľmi kievských nemocníc a urobiť veľký zoznam toho, čo potrebujú vlastne. A odovzdať to ja som teraz zabudol, jak sa volá ten Európsky úrad pre zahraničnú službu alebo niečo také. A teda pre tú medzinárodnú charitu, ktorí nejak koordinovali v tom, aby poslali tieto veci na Ukrajinu. A pre mňa to bolo také akože obdobie zamyslenia sa, že vlastne tie veľké dejiny vstupujú do toho môjho malého, spokojného života. No. Takže tak nejak. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za veľmi osobnú skúsenosť. Ak by ste chceli sa podeliť na úvod aj vy, Dušan a Patricia, čo z posledných mesiacov vás tak zarezonovalo, čo ste pri tom cítili, kde ste možno vtedy sa nachádzali, ak si pamätáte? Pre mňa asi najsilnejší moment z posledných dní, z predvčera, bolo, že som videl nejaké zábery z tých demonštrácií k 1000 dňom vojny a na Kyjevskom námestí, kde proste ľudia sa zišli, aby si to pripomenuli, tak urobili takú demonštráciu, kde niesli takú dlhú, asi 8-metrovú žltomodrú ukrajinskú vlajku a na nej dali také háčkované niečo a vysvetlili, že to sú anjelici, ktorých tam pripevnili na tú vlajku, ako symbol detských obetí vojny. Takže tam sa ukazuje, že tam je tam nejakých 669 mŕtvych detských obetí, ale teda malých Ukrajincov do 15 rokov. A to, keď človek si spočíta a vidí, že čo to znamená pre tie rodiny, jak to budú vnímať ešte dlho, tak vieme si všetci predstaviť, že to není vec, ktorá sa zabudne po 5 rokoch, ale že to zachytí viacero generácií, než sa to ako tak ukludní. Ja to viem posúdiť z bosenského konfliktu, ktorý som vtedy veľmi sledoval. A tesne po vojne, keď nastal Daytonský dohovor, tak sme robili nejaké tréningy a potom sme robili zase o rok a o 2 roky. A tie vzťahy boli tak ostré, že oni neboli schopní spolu asi rok po uzavretí Daytonského mieru spolu rozprávať. Takže na tréningoch odmietali spolu rozprávať Bosenci a Srbi a Chorváti. A vtedy sme mali pocit, že to sa ukludní za 2 generácie. Zatiaľ prešli asi 3 generácie a teraz ako keby tá mládež trošku začína to vidieť, takže rozumieme, čo sa dialo. My sme to nespôsobili. Tam sú iní, ktorí my vnímame, že sú na vine, a to je Miloševič a Tudžman a Izetbegovič, ale my vlastne sme boli bežní občania, my sme nechceli vlastne vojnu. A toto, keď sa bude diať teraz medzi Rusmi a Ukrajincami, tak ja to vidím, že to bude ešte dlhšie, že to bude ešte viacej generácií ľudí, ktorí to budú niesť ako svoju osobnú životne najdôležitejšiu skúsenosť, lebo tak veľa ľudí prišlo o príbuzných, že to sa nedá len tak zabudnúť. My vieme, že bolo nejakých 20 000 detí unesených, ruských detí unesených, ukrajinských detí unesených do Ruska. A to tiež bude trvať šialene dlho, než sa to ako tak vyrieši.
a nevieme číslo, koľko žien bolo znásilnených, ale ani tie medzinárodné inštitúcie nevedia robiť dobré odhady, lebo to sa hrozne ťažko dokazuje. Takže tušíme, že to budú sa ťahať generácie, než sa to ako tak ukludne. Čiže ja to vnímam ako veľmi silnú situáciu. A keď som videl tú zástavu s tými anieličkami 669, tak to bolo veľmi silné. Ďakujem, Patricia. Keď tak mám pokračovať vojnou na Ukrajine, tak chcem ešte dodať, že netýka sa len Ukrajincov a Ukrajiniek, nezasiahla len ich, pretože tam, odkiaľ ja pochádzam, blízko ukrajinských hraníc, tak tam si ľudia nesú vlastnú traumu z tej vojny, pretože tam fungujú dediny tak, že sú rozdelené napríklad na polovicu. Jedna je na ukrajinskej strane, jedna na slovenskej. A proste tie vzťahy, aj veľa ľudí z nášho okolia, z východu má príbuzných na Ukrajine, pretože napríklad môj detko tam chodil na strednú školu, čiže my máme do Užhorodu pešiu vzdialenosť z niektorých dedín a naozaj tie vzťahy utrpeli. Príbuzenské, kamarátske, rodinné, ľudia ostali rozdelení v rámci Slovenska a Ukrajiny. Ďakujem aj za tento element, ktorý do toho priniesla, že to, že sme susednou krajinou, znie niekedy automaticky, ale niekedy ľudia ani nevedia, aká je tá história tých regiónov prihraničných, ako to je prepojené. Hovorili sme teraz chvíľočku o tom pohľade, že čo sa deje okolo nás na tej medzinárodnej scéne, aj keď určite sa toho deje viacej a mohli by sme spomínať vojnu v Gaze alebo konflikt v Libanone, americké voľby a našli by sme ďalšie a ďalšie nejaké takéto fenomény. Ale skúsme sa teraz akoby vrátiť na chvíľu k nám domov a skúste ešte trochu povedať, ako vnímate vy vlastne tú druhú stranu, a to sme my, ako spoločnosť, jednotlivci. A v tom kontexte mám na vás jednu takú záľudnú otázku, že skúste teda zadefinovať, možno voľne, možno cez nejaký príklad alebo obraz, čo to je podľa vás, možno aj videné očami vašich profesí, čo to je podľa vás tá duša spoločnosti? Ako by ste ju vy skúsili vysvetliť nám všetkým? Hej? Ja to možno poviem ešte na takom, ani nie, že čo to je duša spoločnosti, chcem vám dať slovo, ale Jan Markoš pred nejakým krátkym časom napísal takú esej alebo článok o pravde v spoločnosti a vlastne to tak vysvetlil alegoricky na takom obraze toho mesta v tme, ktoré je ponorené v tme a ktoré, keď je osvetlené, tak ten obraz nejakej pravdy a keď postupne tie lži sa šíria rôznymi kanálmi spoločnosti, tá propaganda a tie dezinformácie a všetky tieto nejaké odnože nejakej bazálnej lži, takže postupne keby zhasínajú tie svetlá v jednotlivých uliciach, to mesto sa norí do čoraz väčšej tmy a niektoré ulice sa stávajú menej bezpečné, niektoré ešte viac. V niektorých rohoch tých námestí a tých odľahlých štvrtí sa začínajú diať rôzne veci, ktorým to je umožnené, že toho svetla je zrazu menej. A to vo mne tak silno zarezonovalo a ako také celkom praktické vysvetlenie nejakých vzťahov. Ale vrátim sa teda k tej otázke, ako vnímate vy dušu spoločnosti, čo to je. A Patricia, ty si už chcela povedať, takže máš slovo. Duša spoločnosti. No, rozoberali sme ten termín pred chvíľou a ja to vnímam ako takú podstatu ľudí na Slovensku, ktorí tu žijú, možno nejaké hodnotové systémy, vieru, ale aj charakter každého človeka. Ale prenechám slovo tebe, pretože ty to určite zo sociologického hľadiska lepšie vysvetlíš. Ja si svojím spôsobom myslím, že psychológovia majú bližšie k duši, ale je pravda, že to je pôvodne vlastne teologický termín a teda z teologického hľadiska to neviem posúdiť. Ale
ak to beriem v nejakom prenesenom význame, alebo teda ako poetické vyjadrenie nejakých, povedzme, národných charakteristík alebo národných črt nejakého toho spoločného menovateľa, čo spája celú nejakú komunitu, v tomto prípade teda, povedzme, celú spoločnosť Slovensku alebo nejakých iných krajín, tak o tomto sú pomerne rozsiahle spory v spoločenských vedách, že či je vlastne možné zjednodušiť nejaké črty nejakej tak rozsiahlej spoločnosti, ktorá jednoducho akože zahrňa milióny jednotlivcov a či to vlastne nerobí väčšiu škodu ako užitok a neprináša nejaké škodlivé stereotypy a podobne o lakomých Škótoch a podobne. A teda nič nenasvedčuje tomu, že by Angličania alebo Rakúšania boli lakomejší ako Škóti. Takže v tomto zmysle to nie je užitočné, ale ja si myslím, že môžeme hovoriť o nejakých spoločných charakteristikách, aj keď teda s tým limitom, že určite sú výnimky. A to jednoducho preto, že tie skupiny obyvateľstva, tak oni zdieľajú nejaké spoločné skúsenosti, ktoré ich formujú. Čiže žijeme v nejakom podobnom prírodnom prostredí, prípadne v nejakom podobnom klimatickom prostredí, máme nejaké spoločné kultúrne skúsenosti, používame rovnaký jazyk a tak ďalej. A to sú veci, ktoré nejakým spôsobom vytvárajú nejaké spoločné skúsenosti, ktoré nás viažú. Niektorí historici idú tak ďaleko, že sa pozerajú napríklad na vplyvy, ktoré sa začínajú viazať až do epigenetiky a podobne. Bola veľmi zaujímavá kniha, ktorá sa volala Dejiny písané vodkou. Neviem, či ste to registrovali niekedy. A tam bol historik, ktorý sa vlastne pozeral na to, jak veľmi teda tú ruskú populáciu ovplyvnilo to, že celé storočia ruský štát, či už to bolo impérium, alebo to bol Sovietsky zväz, alebo teda potom súčasná federácia, používala vodku ako primárny, alebo teda jeden z významných zdrojov príjmu. Bolo nejaké obdobie, kedy príjmy z vodky boli štvrtina budžetu, alebo teda rozpočtu vlády, čo sú obrovské čísla. Takže rôzne krajiny majú rôzne špecifika, takže ak by sme sa bavili o tomto, tak keď sa rozprávame o ruskej duši, tak bolo o nej napísané veľa. A jedna z vecí, ktorú teda má spoločné tá krajina, je teda tá spoločná skúsenosť s vodkou. Ale ja som teraz strávil pol roka v Nemecku a jednu z vecí, ktorú som si tam uvedomil ako niekto, kto bol prvý raz vlastne dlhšie v Nemecku, je, že súčasťou, povedzme, nemeckej národnej povahy je veľmi silne nejaký pocit zodpovednosti za druhú svetovú vojnu, ktorý vie mať veľmi praktické dopady. A medzi tie praktické dopady napríklad patrí veľmi, veľmi veľká citlivosť na či už rasizmus a podobne, to súčasťou tej národnej povahy, alebo jedna z veľmi fascinujúcich národných črt mi príde tá norská zodpovednosť za budúcnosť. Norsko je veľmi špecifická krajina v tom, že bola schopná sa dohodnúť na tom, že nebude míňať zisky z ropy, čo je obrovské pokušenie pre každého politika, jednoducho použiť ich na volebné zisky aj zlepšenie života ľudí. Ale zhodli sa na tom, že ich jednoducho nebudú míňať a založia fond, ktorý odložia pre budúce generácie. Čiže predstavte si túto mieru seba kontroly, ktorú ste schopní urobiť a vznikne nejaký konsenzus národný. A ono začne vplývať na to, jak nazeráte vlastne svet. Pravdepodobnosť, že v nejakej africkej vojne stretnete vyjednávača, ktorý je Nór alebo je platený Nórmi, je extrémne vysoká, lebo tento fond sa používa aj na to. A tak, takže ak sa bavíme o takýchto veciach, tak myslím si, že také veci existujú a rôzne krajiny teda majú rôzne takéto príklady. No. Ale myslím, že je čas posunúť mikrofón. Tak, ty už si spravil takú prednášku sociológa, krátku, ale veľmi zaujímavú. Veľmi zaujímavú a ja ti dám podotázku, ktorú si môžeš premyslieť. Zatiaľ dáme slovo Dušanovi, ale ja to mám na jazyku a možno aj vám to chodí trošku beha po rozume, že ty si hovoril o tých Nóroch, o tých Nemcoch. Samozrejme, sme sa dostali k Rusku, to sme čakali, ale skúsi premyslieť, že ako by si opísal tú slovenskú náturu, tú slovenskú dušu, tú slovenskú spoločnosť. Dobre? Takže ti dáme trochu času a Dušan, podobná otázka na teba z pohľadu psychológa. Ako to ty vnímaš? Ja to vnímam tak, že skôr si viem predstaviť to ako nejaké metaforické vyjadrenie
nie ako nejaký popisujúci fenomén, ktorým by som vedel charakterizovať nejakú spoločnosť, hovoriť o duši spoločnosti. Ja som sa pokúsil niekoľkokrát v živote ako keby vidieť nejaký takýto celok. Napríklad, keď som bol nejaký čas v USA na postdoktorantskom pobyte, tak som si povedal, že ja musím pochopiť tých Američanov a porozumieť, čo sú zač. A vždy som mal po niekoľkých týždňoch až mesiacoch sa začal mať pocit, že už teraz rozumiem, že akí sú tí Američania. A na to som hneď stretol niekoho, kto bol absolútne opačný a nič z toho nesedelo, čo som si doteraz myslel. Čo som si začal proste vytvárať ako svoj predsudok voči ním. Lebo všetci boli tak rôznorodí, že všetko, čo sa mi začalo zdať, že tak asi toto majú podobné veľa ľudí, tak sa ukázalo ako nepravda. Čiže tak, jak som poznával proste ľudí, tak stále opatrnejšie som ako keby ich hodnotil, lebo som zistil, že úplne najlepšie je proste vnímať tých ľudí ako špecifické, jedinečné prípady a tešiť sa z toho, že keď náhodou s niekým nájdem spoločnú reč, čo sa potom stávalo dosť často, keď som prestal hľadať to jednocujúce a podstatné, tak zrazu sa dalo dorozumieť ako skoro s každým. Čiže ja neverím moc na také konštrukty, ktoré hovoria o nejakých štandardných veľkých javoch. Skôr verím to, že ľudia sú v zásade dobrí aj zlí a že sú veľmi podobní v tom, že sú veľmi rôznorodí. Čiže moja skúsenosť bola potom taká dosť často, že našiel som vždycky tak rôznorodé proste prejavy, hlavne u veľkých spoločností, že som nebol schopný povedať, že akí vlastne sú. Lebo boli vždycky tak rôznofarební, že sa našlo tam vždycky úplne protikladné veci. A ani sa nedalo povedať, že čoho je viacej. Dobre, ty si to trošku skomplikoval, ale tak to asi býva. Ďaká. Dajme teraz slovo ešte na chvíľu Pálovi a uvidíme teda, že do akej miery spolu nejako sa pozeráte na veci podobne, alebo nie. A možno to bude pohľad sociológa, ktorý bude trošku logicky iný, takže skús teda, že či my sme tí v tých dolinách a tí rustikálni a tí Janošici, samozrejme s výnikom Bratislavy ako inak, že? A podobne. Ale teraz bez toho odľahčenia skús teda na to nejako zareagovať. Ja si myslím, že teraz tu bolo pekne vidieť ten rozdiel pohľadu psychológa, ktorý sa pozerá na toho jednotlivca a sociológa, ktorý sa pozerá na tie skupiny ľudí a hľadá, čo by mohli mať spoločné a podobne. A jednoznačne platí, že v každej skupine nájdete pravý opak toho, čo tvrdíte. Tá spoločenská veda, keď sa pozerá na to makro, robí dobrú prácu vtedy, keď tá spoločná vec je dostatočne významná na to, aby začala byť užitočná. Pretože napríklad aj verejné politiky neviete nadstavovať tak, aby slúžili každému jednému človeku presne tak, ako potrebuje. Takže býva niekedy užitočné pozerať sa na nejaké väčšinové prejavy, aby ste vedeli pomôcť alebo nadstaviť nejakú verejnú politiku čo najlepšie pre čo najväčšiu skupinu ľudí. No. Žiaľ, teda nevieme nadstaviť spoločenský systém tak, aby každému slúžil ideálne. Možno sa to zlepší s tou zrýchľujúcou sa digitalizáciou v niečom. Ale... Dobre, a teda k tej mojej otázke. Áno. K slovenskej národnej povahe podľa mňa bolo napísané naozaj všeličo. Ja sa obávam, že súčasťou mojej výskumnej práce je výskum kohézie, ktorá sa vlastne pozerá na to, čo rôzne skupiny spája. A ja som narazil na pomerne veľké problémy, keď sme hľadali tieto nejaké prvky, ktoré povedzme sme našli v nejakom Nemecku, Norsku a tak vlastne nájsť ich na Slovensku. A sú rôzne špekulácie, že čo to presne je, že nejaký vzťah k nenásiliu, povedzme, je jedna z tých teórií, ktorá to hovorí, nejaký vzťah, alebo teda ten vplyv toho, že my sme si vlastne nikdy nevládli sami, takže nie sme zvyknutí na to preberať zodpovednosť a zároveň máme takú nedôveru k inštitúciám, inštinktívnu a podobne, ale že to sú všetko veci, ktoré asi sa ťažko merajú a naozaj neviem povedať. Neviem odpovedať na tú otázku uspokojivo. Takže fakt neviem, že čo je duša slovenskej spoločnosti. Dobre. Keby ste chceli niekto na to zareagovať, nemusíme odkladať tie otázky úplne na samotný koniec debaty, takže kľudne, ak máte definíciu,
tak sa prihláste, alebo nejakú otázku. Ale ja vás už nebudem dlhšie tým trápiť. Skúsme teraz prejsť do tej druhej časti a samozrejme ono to spolu súvisí a hovoriť o tých dopadoch, o tých vplyvoch toho, čo sa deje akoby za hranicami, a tými fyzickými, možno nejakými inými, možno by hovoriť aj o iných hraniciach, a tým, že ako keby veľa vecí, ktoré sa odohrávajú mimo našich hraníc, necítime na vlastnú kožu. Hej. Napriek tomu to má na nás nejaký vplyv. Tak skúste to možno povedať. A ja dám teraz ako prvej slovo tebe, Patricia, že my sa trošku aj pre tú diskusiu rozprávali, že témy ako klimatická úzkosť. Hej, že ja si pripadám ako keby už, že som starý a že neúplne rozumiem po všetkom tej mladšej generácii a že to sú veci, ktoré tu pred 15 rokmi neboli. A Patricia ma opravila pred touto diskusiou a hovorí mi, nie, to ani pred 5-8 rokmi. Spýtam, môj syn má 11 rokov, spýtam, skús. Patria už aj deti od škôlky, by som povedala. Pozorujeme už nejaké tie náznaky prvých obav ohľadom nie že klimatickej zmeny, ale skôr také, že vyhynutie zvierat, pretože už aj rodičia to začínajú viac adresovať deťom. Čiže naozaj už od škôlky sa môže objaviť nejaká forma obáv o planétu, o životný štýl a potom až do 35 rokov. To už, ja som starší ako 35. Ale aby sme to úplne nezľahčovali, a tá teda druhá otázka, prečo, ako je to asi otázka veľmi ťažká, ale zrejme v tých výskumoch sa tým zaoberáš, alebo o tom si študovala, že vlastne prečo je to tak a prečo práve povedzme na tom Slovensku, ktoré z istých ohľadov možno môžeme vnímať naozaj, ako som hovoril, ako výrazne bezpečnejšiu krajinu, ako sucho v africkom Saheli alebo v Somálsku a inde. Čím to je? Tak v prvom rade je to takým nereflektovaním tých obáv mladých ľudí. Nedočkajú sa podpory od dospelých, od autorít. Vidia, že na politickej scéne nie sú braní vážne, nehovorí sa o tom, ale klimatická úzkosť vzniká aj tak, keď už máme tú tému, že správy, že naozaj stačí, keď si mladí ľudia pozrú nejaké negatívne dôsledky klimatickej zmeny, v správach vidia nejaký dokument a už môže nastať tá klimatická úzkosť. Čiže všetko tak spolu, keď sa spojí, tak máme potom, nechcem povedať diagnózu, pretože to ešte nie je diagnóza, ale klimatická úzkosť. Dobre, jeden by povedal, že keď obmedzíme prílišné sledovanie televízie, správ, čítanie novín a hlavne tých negatívnych správ, takže by sa to mohlo zlepšiť, ale asi to nebude také jednoduché. Dušan, skús na to zareagovať, že čím je to podľa teba, že skúsme, ak môžeš tento mikrofón. Ja by som tam videl aj veľký dôraz na tie generačné zmeny. Ja som pred rokom a 2 výraznejšie sa venoval generačným posunom a medzigeneračnému dialogu a na tú tému som trošku robil nejaké výskumy. A ukazuje sa, že naozaj tá generácia Z, to sú tí, ktorí teraz majú nejakých tých 25 až 34 alebo koľko rokov, je výrazne iná ako všetky generácie proste pred ňou v tomto storočí. Čiže niečo sa deje, lebo vždy, keď sa to porovnávalo, tak sa povedalo, že dobre, boomery a za nimi generácia X a Y, teda mileniáli, sú v niečom iní a vždycky sa to trošku ako keby posúvalo, ale v mnohých veciach boli podobní. A potom prišla generácia Z a zrazu tí výskumníci začali šalieť a vraviť, že prosím nás, to je šialené, nerozumieme, čo sa vlastne deje, ale majú oveľa viacej depresie, majú oveľa väčšiu samovražednosť
viac sa objavujú proste myšlienky, že nechceme mať deti, lebo ich privedieme ich do nebezpečného prostredia a prispievame k zhoršovaniu proste situácie na svete a tak ďalej. A nie je to jasné, je jasné, že v niečom sú tá generácia iní. Tak keď prišla pandémia, tak všetci odborníci povedali, že to bude ťažké, to bude mať hrozné dôsledky na tých seniorov, na tých dôchodcov, ktorí proste budú najviac zomierať, takže najviac to budú najťažšie prežívať. Prišla pandémia a nič z tých predpovedí sa nesplnilo. Nesplnilo sa, že bude vyššia rozhodovosť, nesplnilo sa, že budú ľudia viacej špeciálne títo starí ako najviac trpieť a tak ďalej. To, čo sa ukázalo, je, že trpeli dve skupiny ľudí najviac a to je mladí ľudia medzi 13 až 15 rokov, ktorí potrebujú v tom formatívnom veku kontaktovať a keď boli zavretí doma, tak vlastne veľmi trpeli nielen z hľadiska straty vedomostí a školy, ale dôležitejšie je, že v tom dôležitom veku, keď sa majú stretávať s inými vrstovníkmi, tak prišli o tú skúsenosť z veľkej časti a to všetci sa zhodujú, že to sa bude 20 rokov teraz doháňať. A trpela potom generácia žien, ktoré majú deti v školskom veku. Takže zrazu sme nechápali, že neboli to dôchodcovia, kde sa to očakávalo, ale boli to tieto dve skupiny mladí ľudia na stredoškolskom veku alebo trošku mladší a potom ženy, ktoré mali deti v školskom veku, ktoré zrazu boli vrhnuté do situácie, že museli byť v trojroli naraz, vlastne aj sa starať o deti, učiť ich namiesto školy vlastne domáce úlohy a takéto. Museli súčasne sa starať o rodinu, takže pobehovali v kuchyni a tak a snažili sa zabezpečiť rodinu a súčasne sa stačili nestratiť svoje fungovanie vo svojej práci. Hlavne keď mali takú prácu, že mohli ju robiť z domu. A tá trojrola viedla k tomu, že niektoré úplne vyhoreli a teraz sa prejavujú nejaké dôsledky toho preťaženia, ktoré zažili na 2 roky. A nejak si hovoríme do keľu, čo bude, keď príde ďalšia kríza, lebo sme dúfali a odborníci radili, že každá kríza má byť tréningom na tú ďalšiu, ktorá príde za ňou, na tú silnejšiu, aby už sme nerobili tie isté chyby. No ale to sa celkom nedeje. Takže vidíme, že jedna časť toho prežívania nerovnomerne dopada na spoločnosť a to, čo sme mali pocit, že nie sú deliace čiary, a však dôležité, tak zrazu pandémia odhalila, že sú veľké deliace čiary a že veľmi ináč niektoré časti spoločnosti berú tie veci. Takže ja neviem čo, chudobní ľudia, ktorí prežívali pandémiu úplne ináč, všelijaké rómske osady a tak ďalej, než všetci ostatní. Zrazu sa ukázalo, že je tu na postihnutých rádovo nejakých 50-60 tisíc ľudí, ktorí nemali prístup k bežným veciam, kde ostatní to až tak nepociťovali. Keď začala pandémia, tak my sme navštevovali školy a snažili sme sa nejako pomáhať a tak. A zrazu niektoré elitné gymnázia v Bratislave a v Košiciach tak prešli na inový režim za týždeň alebo 2. Čiže také tie veľmi elitné gymnázia prešli na software, si nakúpili a začali fungovať online bez veľkých problémov. Deti sa to naučili veľmi rýchlo a začali fungovať celkom dobre. Zmenili všetky rozvrhy a školské poriadky a tak. Ale také skupiny ľudí, kde deti doma nemajú notebook a nemajú ani mobil dokonca, a kde vlastne zrazu sa stanú úplne izolovaní v takýchto situáciách, tak tie nemali žiadny kontakt. Akože mali iniciatívnu učiteľku niekde, ktorá chodila doma ich navštevovať a rozdávala im pracovné zošity, ktoré mali vyplňať, ale to je niečo úplne iné ako to, čo zažívali deti z elitných rodín a škôl, ktoré boli na tom oveľa lepšie. Čiže my sme sa naučili, že pozor na to, sú oveľa väčšie deliace čiary na Slovensku, ktoré sme prestali vnímať, ale oni zotrvávajú a v krízových situáciách sa prejavujú silnejšie. Čiže treba s tým počítať. Ďakujem, Dušan. Ja by som hneď mal také 2 otázky, ale dáme slovo aj vám opäť. Keď si hovoril teda už
samozrejme tá diskusia nemá byť úplne že iba o pandémii, ale ja sa len spýtam, keď si hovoril o tej druhej skupine ženy, ktoré vychovávali deti v školskom veku, si mal na mysli asi single matky? Alebo... Aj ženy v rodinách. Som pýtal, že kde boli tí muži, keď akože sa natíska tá otázka, hej, preto sa pýtam, či to boli... Tých mužov to tak nezasiahlo, neboli preťažení naraz tými 3-4 klobúkmi, ktoré proste museli zaobstarať. Čiže v niektorých rodinách sa na tom podielali rovnomerne. Dokonca sa nepotvrdilo to, že bude vyššia rozhodovosť, lebo prestane sa komunikovať a tak ďalej. Niektoré rodiny hrozne utrpeli, ale niektoré rodiny si upevnili rodiny. Keďže sa nedalo proste chodiť na väčšiu diaľku, tak niektoré rodiny si robili zvyk, že každý večer sa vybral na rodinnú prechádzku, zobrali 1-2 deti a do 1 kilometra mohli proste chodiť aj v čase proste lockdownu a tým pádom vlastne ako keby zrazu sa rozprávali viacej než dovtedy. A zrazu na tom sa ukázalo, že sú lepšie ako proste predtým. Čiže vznikali zaujímavé javy, že oveľa viacej sa začali od seba odlišovať rodiny. Tie, ktorí mali dvorček alebo mali možnosť pohybu, tak zvládali dobre deti. Tie, ktorí boli zavretí v panelákoch, malých bytoch bez možnosti pohybu, tak deti úplne divočili a naberali proste všetky nevhodné správania, vlastne, ktoré sa nedali celkom s tým pracovať. Takže v tom preťažovali oni potom viacej matky ako tých otcov. Vďaka za to dopovedanie. A ešte predtým, ako Palo, kľudne na to reaguj tiež. Jedna vec, veľa tam toho bola, ale jedna vec ešte taká bola zaujímavá, čo si spomínal, a ja možno tak poviem aj do pléna, čo som si uvedomil, že si hovoril o tom, že naozaj, že tie medzigeneračné rozdiely a tá generácia Z a tie ostatné generácie, že tam sú obrovské rozdiely, ktoré asi aj my viac menej pociťujeme. Ale pre mňa je to taký trochu paradox, že ako keby na jednej strane ten faktor času, a nie je to asi iba faktor času, a tie generačné rozdiely sú obrovské, a vieme tam nejako tých ľudí trochu kategorizovať, hej, že to je tá generácia, to je tá, aj keď sú výnimky. Ale keď si oberiem ten faktor tej lokality a toho, že čo som sa pýtal tú otázku predtým, že akože, akí sme my Slováci, alebo Nóri, ktorí žijú v Norsku a podobne, tak tam ako keby je to iné. A tam ako keby až tak kategorizovať, paušalizovať, keby je ťažšie. Možno keby zoberieme iné krajiny, kde ako keby tá spoločnosť je nejako menej globalizovaná, zachovaná, niekde v časti afrických krajín bolo by to iné. Ale to ma ako keby tak tiež veľmi zaujímalo, že ako to ty vnímaš a že vnímaš naozaj až také dosť silné bariéry, nejaké rozkoly alebo tú inakosť medzigeneračnú. Palo, si zobral iniciatívny mikrofón, takže chceš niečo povedať určite. Ku mne doputoval mikrofón, ale ja by som možno zareagoval na to, čo hovoríš aj presne, že k tomu sa vraciame opakovane, že hľadanie tých spoločných črt má svoje limity a čím sme individualizovanejšia spoločnosť, tým sú tie limity väčšie. Ale mnohé tie spoločné znaky nie sú o tom, že by ich niekto chcel alebo niekto ich nanútil na niekoho, ale je to proste nejaká spoločná skúsenosť. Tie generačné rozdiely sú krásny príklad. A my sme robili v minulosti nejaký výskum, kde sme sa pozerali napríklad na antisystémové myslenie a nostalgiu za socializmom. A tam vyšla pomerne veľká skupina mladých ľudí, že v podstate majú túto nostalgiu, ktorí ju teda nikdy nezažili. A tá otázka bola, že jak je to možné? Ja chápem, že niečo sa dá odovzdať v rodinách a tak, ale v niektorých rodinách toto nebolo odovzdávané, napriek tomu tam bola. A teda musel nám to vysvetliť psychológ opäť, pretože tam sme narážali na limity proste toho, čo vám povedia prieskumy a tak. A to vysvetlenie bolo, alebo teda súčasťou toho vysvetlenia vecí, ktoré už tu zazneli, bolo, že spoločnosť sa mení aj v tom, že napríklad veľmi klesá kúpna sila. Ja chápem, že to je nudná ekonomická záležitosť, ale keď sa to preloží do tých veľmi praktických dôsledkov pre mladých ľudí, tak to prestáva byť také nudné. Rodičia našich rodičov, čiže v nejakých 50. 60. rokov, si boli schopní kúpiť byt z jedného platu.
Hej. To je dneska absolútne nepredstaviteľná záležitosť. Kúpiť si byt z platu v nejakých, keď máte 30 niečo rokov. Hej. A u nás to bolo teda preto, lebo to dotoval štát, ale v zahraničí, hlavne v západnej Európe, Spojených štátoch, to bolo relatívne možné. Dneska je to absolútne nepredstaviteľný nonsens. Hej. Že naozaj nikto, bežný Slovák si nedokáže, mladý Slovák si nedokáže kúpiť byt z platu v 30-ke. Čo to spôsobuje, je, že tie veľké životné rozhodnutia, ktoré ľudí čakali, keď mali 20. roky alebo nejaké skore 30., ako je osamostatnenie sa, čiže kúpim si svoj byt a idem bývať od rodičov, nebudem v mama hoteli, musím prebrať nejakú zodpovednosť a tak ďalej. A potom aj založenie si rodiny, že zakladanie si rodiny v nejakom malom 50 metrov štvorcovom byte je asi docela ťažké, keďže tam potom v komplikácie s intimitou, aj s miestom, aj so všetkým. Tak vlastne všetky tieto veci sa posúvajú a presne tie najmladšie generácie, čiže Z-ko alebo to nejakí mladší mileniáli, tak všetci si z nich robia srandu, že to je tá generácia s tými latečkami v tom mama hoteli a tak ďalej, ktorá vždycky musí pracovať na niečom, čo mení svet. Tak, no ale čo tým ľuďom vlastne ostáva? Lebo oni sa nemôžu osamostatniť, jednoducho na to nemajú. Alebo teda si môžu zobrať podnájom s ďalšími 4 kamarátmi. A zároveň, jak chcete zakladať rodinu v takých podmienkach? A ešte, bol tam jeden faktor, teraz si na neviem spomenúť, ale viete, čo chcem povedať, hej? To znamená, že tie veľké životné rozhodnutia, ktoré tie predošlé generácie robili v tomto období, mali 20 niečo, 30 niečo, tak vlastne pre mnohých týchto ľudí sú uzavreté v nejakom rozumnom kontexte. Takže oni sa potom upnú na tie svoje zvieratka a tým, že ich kúpna sila na elektroniku naopak výrazne stúpla oproti minulým generáciám, tak majú tie iPhony a tak ďalej, lebo jednoducho to je to, čo im je dostupné. Hej? A pri tom Z-ku vidíme, že ten posun začína byť ešte väčší, to znamená, že jak bola takéto porekadlo, že zvieratá sú nové deti, tak teraz akože tie kvetiny sú nové zvieratá, hej? Lebo deti sú veľmi drahé. Dieťa, keď máte prvé dieťa, ste mladá rodina, a máte priemerný plat na Slovensku, tak dieťa vás stojí 30% rozpočtu rodinného. A nájom v meste vás stojí niečo cez 50%. Že ak chcete ešte niečo jesť, tak jednoducho akože to jedno dieťa si viete dovoliť tak možno niektorí. Že deti začínajú byť akože záležitosť bohatých vlastne. Keď teda im chcete dať štandard, na ktorý ste zvyknutí a ktorý vidíte u susedov a tak ďalej. Hej? Takže a opäť, toto sú veci, ktoré robia veľký rozdiel medzi tými generáciami, nie preto, že tie generácie chcú, ale jednoducho tak dopadli. No. A budú sa s nimi musieť vysporiadať. Takže neviem, či som odpovedal na tvoju otázku. Ja myslím, že určite áno. Ja som ťa počúval. Máte k tomu nejakú reakciu alebo otázku z publika? Môžem aj teraz? Usmievate, deti sú drahé a podobne. Dušan, tvoja reakcia na to? To, či sú deti drahé? Na to vlastne, čo hovoril Pálo ohľadom toho, že či je to naozaj tak, čo sa týka toho, že tá ekonomika nás tak núti do toho, že vlastne, alebo či sú ešte nejaké ďalšie dôležité faktory, hej? Tento určite je veľmi silný a ja nehovorím, že to len tento vyzdvihuješ, ale či ty tam ešte vidíš ako psychológa nejaké rovnako silné, veľmi silné nejaké vplyvy, ktoré spôsobujú to, že OK, deti, odložím otázku, deti o 10 rokov, lebo ešte nie a podobne. Ja myslím, že veľká časť tejto najmladšej generácie Z a generácie Alfa, nezdá sa tých hodnôt toho, čo chcú vlastne žiť, ale vzdá sa Slovenska. Oni keď pochopia, že toto nedosiahnu na Slovensku, tak ešte viacej než doteraz začnú sa sťahovať do Čiech a potom ďalej do Nemecka a do ďalších vlastných krajín. A to je zničujúce pre krajinu, pre Slovensko, ale zatiaľ nevidíme, že by tí decizori, tí, ktorí majú tú moc v rukách, to značí politici mali nejakú víziu, aby vedeli sa k tomu postaviť zodpovednejšie, že občas počujeme tak nejaké výkriky, aby mladí neodchádzali zo Slovenska, ale súčasne nevidíme nejaké kroky, ktoré by im dali inú nejakú perspektívu. Takže ja
Ja to nezazlievam tých mladým, keby som bol v ich veku, tak by som takisto uvažoval, že či je pre môj život lepšie žiť na Slovensku a nevidieť perspektívu ani najbližších 10-15 rokov, alebo si poviem, že na nejaký čas, možno aj celoživotne, odchádzam do krajiny, kde je lepšie. Čiže ten nezodpovedný prístup v tom, že im nedávame perspektívu normálneho, zdravého života, vedie k tomu, že ničíme krajinu. Nakoniec. A ja nevyčítam nič ako tým ľuďom, ktorí dneska sú mladí. Pretože oni, žiaľ Bohu, sú oni teraz tí postihnutí zo strany tých, ktorí môžu ovplyvniť tú spoločnosť. Dostávame sa do veľmi hlbokých zákutí, že? Ale veľmi zaujímavých. A ešte na chvíľku sa vráťme k tej klimatickej úzkosti. Lebo to súvisí samozrejme s tou generáciou najmladšou, generáciou Z. Patricia, áno, ja som tak myslel, hej, že s generáciou Z a tou najmladšou, ktorá sa volá Alfa, ale ďaká. Neviem, či tu máme aj tú generáciu Alfa, ale generáciu Z tu asi trochu máme zastúpenú. Ako sa teda, keby si nám mohla povedať, alebo pracuješ s tými ľuďmi, ne, ako psychologička, ako sa prejavujú tie stavy úzkosti, ako ten človek vlastne s akými problémami prídu za tebou, či už oni, ich rodičia, alebo pedagógovia, alebo aj na škole pracuješ ako psychologička a podobne. V rámci klimatickej úzkosti. Áno, skúsme teraz ako keby, to fokusovať na tú tvoju odbornú stránku, že v rámci toho. Tak sú tam nejaké tie symptómy, ktoré si odsledujú. Pravda, že v rámci klimatickej úzkosti napríklad nejaká nespavosť, sťažené dýchanie, tlaky na hrudi, myšlienky, depresívne symptómy, ale potom aj také stavy už začíname mať, ako napríklad klimatická anorexia. To znamená, že žiaci, žiačky sa vyhýbajú nejakým potravinám, o ktorých si myslia, že poškodzujú pri pestovaní, chove planétu. Čiže toto už také začína byť vážne. Potom sebapoškodzovanie aj v dôsledku tej klimatickej zmeny. Nevedia sa s tými pocitmi vyrovnať. Čiže naozaj tam tých príznakov je dosť. Ďakujem. Ešte možno otvorím jednu takú oblasť, ktorá sa týka, ale myslím si, že je tak naprieč transverzálne aj tou klimatickou zmenou, aj medzigeneračnými vecami a podobnými javmi. A to je vlastne to, že jednak vidíme cez médiá, sociálne siete a tak ďalej, čo sa deje v zahraničí okolo nás a má to na nás nejaký vplyv, to znamená nejaký bezprostredný stret s nejakým spravodajstvom, nejakými faktami, ktoré povedzme, že teraz dajme možno trochu nabok to, že do akej miery sú už interpretované a spracovávané. Ale potom je ako keby otázka nejakej publicistiky a nie spravodajstva, otázka nejakej interpretácie toho, čo sa deje okolo nás. Hej. Ja to skúsim povedať na takom príklade, bez toho, že by som bol nejaký veľmi osobný, ale že mňa, a vy možno ste tú otázku aspoň asi rozumiete, mňa dokáže viac dostať do nejakého stavu rozčarovania a frustrácie. Už možno ani tak, lebo si postupne zvykáme, nie je to, čo sa deje na Ukrajine, a je to hrozné a viacerí ste to opísali, ale to, ako to interpretujú niektorí politici, a keď počujete tie slova o tom, že teda to je preto, lebo Slovania sa navzájom zabíjajú a to sa zabíjajú preto, lebo ten západ ich k tomu nejako dotlačil a inštruoval a tak ďalej. A tá interpretácia toho, čo sa deje, aj blízko za našimi hranicami, niekedy ako keby mne teda spôsobuje ešte nejaké extra trápenie alebo frustráciu. Že ako to máte vy a vlastne čo sa s tým dá nejako robiť? Tak
Volá sa to, možno sledujem, taký termín vznikol od čias, kedy prvýkrát zvolili Trumpa v USA, že žijeme v ére postpravdy. To znamená, že už nezáleží na objektívnych faktoch, ale na subjektívnych pocitoch ľudí a subjektívnych názoroch a prežívaní. Čiže tak vnímam, že na tom fungujú politické kampane celosvetovo, politici, ktorí využívajú pocity a stavajú na strachu, tak vyhrávajú v rámci celého sveta voľby. Čiže táto stratégia funguje, asi aj ďalej bude fungovať. A otázka, aká bola? No, ja to skúsim už premostiť aj s tou treťou časťou, čiže tá otázka bola tá, že čo s tým vieme robiť? Možno opäť z tých vašich pozícií. Skúste nám dať nejaké tipy, alebo sa podielte aj o nejaké skúsenosti. Ako sa snažíte v tejto problematike staviať vy vo vašich výskumoch, vo vašej práci aj s klientami a s cieľovými skupinami? To je otázka. Tak za mňa ako ekopsychológia hovorí jasne, že máme využívať prírodu, napríklad zresetovať tam, ísť aspoň na pár hodín, na 3 hodiny týždenne, napríklad do prírody, využiť všetko, čo ponúka pre duševné zdravie. Potom, čo mne pomáha, tak napríklad vypnúť notifikácie, vyhnúť sa určite doom scrollingu, pretože to spôsobuje najviac negatívnych emócií. Ľudia už nečítajú celé články, pozerajú na titulky a tak prechádzajú celý ten Facebook alebo správy. Čiže to veľmi škodí aj mne. Aj sledujem to u mojich žiakov, žiačok. Čiže za mňa asi tak. A pozerať na články, ktoré prinášajú aj pozitívne správy, aby sme nemali takéto skreslené vnímanie sveta, reality a články, ktoré sa nepozerajú len na problémy, ale aj na nejaké riešenia. Vďaka. Ja ťa ešte možno v ďalšom kole trochu potrafím ešte viac nejakými, aby si sa podielal nejaké konkrétnosti, ale už len ten jazyk, hej, niekedy je taký zaujímavý, nie? Že vlastne ísť do prírody, aby sme si vyresetovali hlavu a to tlačítko reset a do tej slovenčiny prišlo z toho počítačového sveta, čiže akoby stále je to nejako tam prilepené na nás, že idem si do prírody, ale vyresetujem, hej. Ale ako to máte vy ostatní? Keď chceš, Dušan, môžeš, kým sa Pálo posilní. Pre mňa sú zaujímavé niektoré také analýzy, ktoré analyzovali také zvláštne javy, ktoré doteraz ich nevieme plne vysvetliť, čo sa vlastne tam dialo. Napríklad je taký jav, ktorý dostal nakoniec meno London's Burning, Londýn v plameňoch. A to sa stalo v roku 2011, že po nejakých nezhodách, nie úplne jasných, tak skupina 300 ľudí sa vybrala v Tottenham v štvrti londýnskej protestovať na políciu, že nezasahujú a nerobia poriadne svoju prácu. V konfrontácii tam zabili človeka, takého černocha mladého, 29-ročného, ktorý mal 4 deti a ako odpoveď na to, na druhý deň prišli nie desiatky, ale tisíce ľudí protestovať. A zase polícia nečinne nezasahovala, alebo sa snažila potlačiť tých protestujúcich, čo spôsobilo to, že prišli ďalšie 10 000 protestovať a vypukli riots, čiže nejaké nekoordinované útoky na všetky inštitúcie, rabovanie, podpaľovanie proste všetkých inštitúcií. Takže na 5 dní a 5 noci sa Londýn ocitol v plameňoch. Naozaj proste oni zničili, vyrabovali, zapalili množstvo obchodíkov
a polícia bola úplne bezmocná, snažila sa zasahovať, ale 5 noci to trvalo, než ako tak začali kontrolovať vlastne situáciu. No a keď to rozoberali, čo sa stalo, potom o tom natočili veľa filmov a stalo sa to vlastne pojem a tak ďalej, tak sa ukázalo, že veľmi často to násilie bolo nemotivované. Že tam nebolo jasná frustrácia a jasný hnev na niekoho, ale snaha dostať zo sebou a reagovať na hromadenú nejakú nespokojnosť, alebo aj radosť z toho, že sa dejú takéto netradičné proste blbosti. Takže časť týchto mladých to opísali, jeden z nich, to bol slavný výrok, že ja som zažil 3 dní a noci najšťastnejšieho môjho života. Lebo celý Londýn horel, bol v plameňoch a to bol šialený zážitok, ktorý ja som nikdy v živote takýto nezažil. Výsledok bol nejakých 500 mŕtvych a ďalšie tisíce zranených a 200 miliónov škody na majetku, 200 miliónov libier. A doteraz proste my celkom nerozumieme, čo bola tá motivácia. Lebo to nemalo také, ako kedysi, že nájde sa nepriateľ, že nepriateľ sú tí cudzinci, alebo niekto iný a na nich je to proste smerovaný polícia a tak ďalej. To často bolo také, že oni, keď sa ich pýtali, tak oni nevedeli, prečo tam išli, lebo tam išli všetci, alebo sa správali nesociálne, správali sa antisociálne, tak zrazu boli proste nejaký taký zvláštny jav vlastne nastal, ktorý doteraz nevieme vlastne vysvetliť, čo sa nastalo, ale proste oni to povedali, takže prichádza nová doba, kde nepriatelia nebudú tie menšiny a tí pomenovateľní nepriatelia, ale všetci, alebo hoci kto, lebo to nemá svoju vlastne podstatu. A v zápäti na to, potom po niekoľkých rokoch, asi 5 rokoch, tak sme zachytávali nové hnutia, ktoré takisto nevieme vysvetliť. Napríklad takí inceli, involuntary celibates, mladí, blbí, testosteronoví chalani medzi 15 a 17 rokov, ktorí začnú útočiť na ženy, z motivácií, ktorú nikto nechápe. Lebo sa im zdá, že tie ženy im nedávajú šancu sa vyjadriť, tak si nájdú takýto terč čudný a medzi sebou sa hecujú v online vo virálnych sieťach, kde sú 30 000, 40 000 skupiny ľudí, ktorí nadávajú na ženy, takíto mladí chalani, až to vyústí v to, že sa rozhodnú a niekde sa vyberú a zabijú ženu. Takýchto žien zabitých teraz bolo za posledné 3 roky 40. Čiže je nejaké čudné hnutie, kde polícia nevie, jak to má stíhať, nerozumiejú, čo sa deje, lebo ináč sa správajú, ako sa správali predtým voči cudzincom a voči rasovo odlišným a voči nejakým iným. A z nejakého dôvodu, čudného, mizogynného, debilného dôvodu, zrazu to orientujú na ženy. Nikto z nás nechápe, čo sa vlastne deje, ale vidíme, že to rastie, že sa hecujú online, že sa nevidia vlastne. A je to podobné ako ten London's Burning, vlastne, že zrazu je to nemotivované násilie a frustrácia, ktorú ale oni nenazývajú frustrácia, lebo nevedia vysvetliť, že čo im tak vadí. Akože nevedia proste sa vpratať do nejakého štruktúrálneho, pochopiteľného smerovania. Čiže mení sa nám charakter násilia, ktoré sme mali predtým. To, čo sa tí policajti naučili, jak majú zvládať masy a jak majú zvládať ako tie výbuchy predtým, tak dneska nefunguje. Kedysi to bolo pomenovateľné, že boli to títo hooligans, ako futbaloví fanúškovia a blázni iného typu. A teraz zrazu je tam nejaká motivácia. Oni majú nejaké vysvetlenia čudné, že to tie ženy spôsobujú a tak ďalej, ale normálny človek nevie celkom sa do toho vžiť a nerozumie tomu, čo sa vlastne deje. Rozumieme tomu, že vzrástol počet inteligentných, dobre vzdelaných žien, tak, že prevyšli vo väčšine krajín mužov. Rozumieme tomu, že tí muži pociťujú mindraky, rozumieme tomu, že sa v nich hromadí nepochopiteľné napätie. Vieme, že posledné 3 roky v Čechách aj na Slovensku počet vzdelaných žien, vysokoškolských vzdelaných, prevyšil počet mužov a že tí muži, aj keď aj keď ich je viacej
v pozíciách vedúcich a tak ďalej. Statusovo sú na tom lepší, majú vyššie platy stále, ale už vieme, že aj preto, lebo nedali rovnocenné postavenie ženám, takže vzniká tam nejaké napätie čudné a zatiaľ len si všímame, že niečo sa deje také, čo je dosť iné ako to, čo sa dialo proste predtým. Čiže máme nemotivované násilie, máme veľké napätie, ale nevieme celkom presne povedať, že kto je ten cieľ, kto je ten terč a tým pádom ani tí policajti nevedia, čo s tým majú robiť, lebo nevedia, oni predtým už sa naučili, že ako identifikovať, že kde to vybuchne, kde podpalia jakú mešitu alebo synagogu a tak ďalej. To už vedeli analýzou počítačových správ a tak ďalej, povedať, že ak sa to šíri a kde bude výbuch, tak sa na to vedeli pripraviť, ale teraz to nevedia, lebo sa to nejako rozplízlo do nemerateľných takých smerov. Čiže toto je veľká zmena, ktorú s nevieme dať rady. Vlastne. Dušan, ďakujem ti veľmi pekne, aj keď to, čo hovoríš, znie vlastne dosť hrozne však, aj keď ty sa pri tom usmieváš, ale znie to... Áno. To je odborná fascinácia, presne. Presne. A ja som rád, že si to spomenul, pretože podľa mňa viacerí z nás ani toto nemáme kapacitu registrovať, lebo sa venujeme iným oblastiam, takže vďaka za to a to hrozné, čo som tým myslel, je naozaj skôr to, a ty si to vlastne vysvetľoval, že vlastne tá neuchopiteľnosť toho a taký ten chaos, ktorý to prináša do našej spoločnosti. Ja som mal ešte nachystaných veľa otázok, ale dám ti priestor takisto hneď, Palo, ale pomaličky budeme končiť, preto ešte opäť je tu taký priestor pre vás. Je nás tu nie veľa, ale predsa len pre tých, ktorí by sa že ostýchali, tak môžete položiť otázku cez aplikáciu Slido. Myslím, že kolegyňa Sabina, ktorá tu je, tak potvrdí, že by to asi malo fungovať. Nie som si istý, skúste. Je to... Prosím? Dobre, takže to je ešte lepšie, čiže tým pádom je to taká možnosť sa viacej prejaviť, takže ak chcete položiť nejakú otázku alebo máte taký komentár, že napríklad, že zásadne nesúhlasíte a chcete povedať váš názor, tiež môžete. Pokojne. Alebo si to ešte chvíľku premyslíte a my tú diskusiu nejako dobehneme. Palo. Bolo by strašne veľa toho, na čo by sa dalo zareagovať, ale ak sa mám vrátiť k tej úplne pôvodnej otázke, že čo sú niektoré tie fenomény a čo vlastne, jak to vlastne zvládame my, tak ja si myslím, že psychológovia sú na to vybavení asi oveľa lepšie, čiže mám také svojpomocné spôsoby, jak to robiť, ale príde, že veľká časť týchto problémov je vlastne z toho presne, ak sa mení spoločnosť a mnohé tie veci jednoducho v minulosti sa už stali, boli nepokoje, boli vojny, boli depresívne obdobia a tak ďalej, ale čo sa mení je rýchlosť šírenia informácií a to, že my jednoducho nie sme vybavení na to, aby sme spracovávali také množstvo informácií. Takže pre porovnanie, bežný človek v nejakom 17. storočí v Európe dostal za celý život množstvo informácií, ktoré dneska sú v jednom vydaní Frankfurter Allgemeine Zeitung. Čo sú také veľké nemecké noviny a ten výskum prebiehal na nich, takže ja neviem, sú to jak tri smečka, hej? No. Takže to bola akože vaša dávka informácií, ktorú ste dostali v živote, takých akože zo zahraničia a z cudziny, hej? A mali ste čas ich spracovávať docela dosť. No. Tá reakčná doba bola pomerne dobrá. Hej? No, keď sa zmenil sa král, mali ste často spracovať, keď sa zmenilo niečo iné, tak mali ste na to týždne, mesiace, roky. Dneska na to máte minúty, hodiny, dni a na to jednoducho nie sme vybavení. A jedna z tých vecí, v ktorej to vlastne vybuchuje, sú rôzne tieto ťažko pochopiteľné fenomény a potom aj to, že každý zvláštny nápad, vlastne, ktorý v minulosti bol v zásade okrajový, hej, tak teraz vy sa vlastne nájdete na tom internete. Takže vlastne vedia vzniknúť skupiny s veľmi, veľmi bizarnými predstavami. Príkladom je teda akože viera v plochu zem a aj keď tú skupinu vedie nejaký pilot. Hej? Takže že toto zjavne nie je iba otázka nejakej osobnej skúsenosti, alebo ja som sa venoval svojho času výskumu skupín, kde boli ľudia presvedčení, že vlastne nie sú ľudia, ale sú nejaké iné bytosti, a či už mytologické, alebo nejaké iné.
A takže naozaj sú rôzne veci a títo ľudia sa jednoducho nájdú a potom tá skupina sa vie vlastne podporovať v tých názoroch a vie nejako rásť. A veľké množstvo tých skupín je úplne neškodných, ale teda niektoré vedia byť problematické a u niektorých, u ktorých by ste to nečakali, presne ako teda v prípade nejakej skupiny, ktorá vznikla ako skupina ľudí, ktorá je nedobrovoľne v celibáte, čo je teda skrátka tých incelov, tak si poviete, že to môže byť nejaká, povedzme, akože podporná terapeutická skupina alebo ľudia, ktorí sa možno povzbudia navzájom, že jak na to, alebo jak sa zlepšiť pri komunikácii so ženami alebo čo, a vybuchlo to vo veľké a pomerne a niektoré tie extrémne prejavy že sú pomerne nebezpečné. Takže vy vlastne neviete sa orientovať v tom modernom svete, nevedia to ani odborníci, vy aby ste boli vôbec akože odborníkom v nejakej malej subšpecializácii, tak vám to trvá celý život. Takže a to sú ľudia, ktorí sú platení za to, aby akože skúmali, čo sa deje. Takže aby bežný človek sa v tom vedel orientovať, to je úplne bez šance. A teraz ono to spôsobuje presne tú ontologickú neistotu a rôzne iné typy neistot, ktoré psychológovia popisujú oveľa lepšie. A problém je, že ten ľudský mozog sa vyvinul spôsobom, že on, keď nemá vysvetlenie, tak je nervózny a je v strese. A ten stres potom začne byť chronický a on vás vlastne vedie k hľadaniu bezpečia a nejakého vysvetlenia. No a mnohí populistickí politici, ale sú mnohé iné príklady, sú rôzne iné autority, alternatívne, náboženské, akékoľvek iné, ktoré vám vlastne poskytujú to vysvetlenie aj nejaké to bezpečie. To znamená, že my ho prirodzene hľadáme. A jednoducho to funguje, ono to obchádza racionalitu, obchádza to vzdelanie, je to proste potreba. Takže to je asi jedna z vecí, s ktorou sa vlastne boríme ako ľudstvo dneska a uvidíme, jak to dopadne. Áno. Mne to nedá, keď o tom hovoríme, že my väčšinou máme tie príklady zo zahraničia, ale nesmieme sa tváriť, že to sa nás netýka. Na Slovensku takisto sú šialené javy, ktoré proste človek skúka na to a nechce veriť a chvíľkami má pocit, že to je sranda a chvíľkami je celý zhrozený. Takže keď my vidíme, že my máme normálne medzi oficiálnymi hlasmi splnomocnenca pre, neviem, jak sa to volá, výskum pandémie, alebo čo proste, dôsledkov pandémie, Petra Kotlára, ktorý kľudne chodí bez toho, že by sa vyznal, proste úplne zjavne proste je to šarlatán, ktorý je nedovzdelaný, ale kľudne hlása proste veci, ktoré sú nebezpečné pre spoločnosť. Takže teraz najnovšie prišiel s tým, že nie je dobré, že ľudia dávajú krv na transfúzie, lebo v tej krvi, ak sú zaočkovaní, tak môžu mať tie nebezpečné vírusy. Vlastne. A vedie to k tomu, že tí ľudia, ak sú naivní a nechajú sa zmanipulovať, tak prestávajú dávať krv. Transfúzne stanice sú úplne zhrozené, lebo to znamená proste veľké ohrozenie mnohých stoviek alebo tisícov proste ľudí. A kľudne proste chodí človek, ktorý je platený zo štátnych peňazí a takéto veci hlása. Keď sa to začalo stávať prvý raz, keď som to zachytil, že takéto hlasy sú, tak som myslel, že to nemôže prerásť, takýto človek sa nemôže udržať na svojom mieste, pretože davy ľudí, keď to zachytia, tak ho proste okamžite vypískajú a bude vytlačený, musí odísť. No ale až také veci sa nediali. Takže videl som, že demonštrácie, keď začala pandémia, tak žena v dave mala veľký nápis na transparente, že očkovanie je nebezpečné, pretože zaočkované ženy nebudú mať deti, nebudú môcť otehotnieť. No a teraz túto blbosť mala na transparente a keď sa jej pýtali, že jak to myslí, ona povedala, že no je predsa dokázané, že zaočkované deti nebudú môcť mať deti ani vnúčatá. A hovorím mi, prosím, ale jaké vnúčatá, keď nebudú môcť mať deti, tak kto by mal potom tie deti? A to nedáva proste logiku. Akože nie, vidíte, jak je to hrozné. Čiže tam rozum stojí, proste zjavne vidieť, že tí ľudia nerozmýšľajú. Keď sú zblbnutí nejakou svojou predstavou, tak prestávajú mať akýkoľvek racionálny odstup a hlasajú úplné blbosti a kľudne to vychádza proste v novinách, kľudne sa to o tom diskutuje. Bereme, ako keby oni boli normálni, solidní partneri, hoci vidíme, všetky signály sú, že sú úplne mimo. Vlastne. To je rovnako nebezpečné ako jakákoľvek iná zbraň hromadného ničenia,
tieto dezinformácia takéto, to má šialene veľké dôsledky, ktoré sú škodlivé pre celú spoločnosť. Čiže nejakým spôsobom my sa musíme spamätať, lebo toto, keď sa nám začne šíriť, tak ja neviem, že kde to skončí. Vďaka. Patricia, keď chceš tomu niečo alebo ešte doplniť, ale pomalečky budem musieť končiť. Ja som mal na vás ešte nachystaných veľa otázok. Ty si teraz, Dušan, to tak zakončil tým, že musíme sa spamätať, niečo musíme robiť. To možno by bol námed na ďalšiu diskusiu, takže kľudne môže sa pristaviť po skončení u mňa alebo pri kolegyni Sabine a ak by ste chceli nejaký feedback dať takisto a že by ste uvítali nejakú ďalšiu diskusiu, budeme radi. Ale na záver už nemáme priestor sa rozprávať o tom, že ako to zmeniť, asi až tak, ale predsa len by som vás pýtal, nie je to ako to zmeniť a ako poradiť druhým alebo dať nejaké odporúčanie, ale skôr sa spýtať vás osobne na tej rovine individuálnej, že vlastne ako vy to žijete a kompenzujete a čo robíte preto vy osobne, aby ste proste sa nezbláznili, hej? Aby ste proste nejakým spôsobom tomu neprepadli, či už vedome, nevedome, to je jedno, hej? Skúste sa s nami možno krátko o to podeliť. Každý z vás, Patricia, kľudne poď prvá, čo robíte a možno, že tak nepriamo si z toho niečo dokážeme zobrať aj my. Tak okrem toho, čo som už spomenula, tak len tak krátko, že mne veľmi pomáha aj ako prevencia proti vyhoreniu dať si jeden deň v týždni úplne len pre seba, že vtedy človek robí len to, čo ho baví, čo má rád a naozaj v ten jeden deň vynechať ten príliv správ a e-mailov a všetkého možného. Čiže taký jeden deň si v týždni vyhradiť na seba. Vďaka. Ale teraz myslíš na ten štvorňový pracovný týždeň, hej? Dobre. Ja som vždy uvažoval nad týmto podobným, že čo tam ešte radím ako pracovné veci, že oddychujem ten deň, ale keď čítam odbornú literatúru, ktorá súvisí s mojou prácou, tak to považujem stále ešte za oddychovanie, alebo už, hej, kde to je? Nie, je to už oddychovanie. Dobre. Pálo alebo Dušan, ktorý chcete? Poďte. Ja tak katastroficky rozprávam, ale ja to tak neprežívam. Ja mám pocit, že je spústa dobrých signálov. Je toľko rozumných Slovákov, že to je radosť proste rozprávať s mnohými ľuďmi. Mnohí sa teraz zobudili a začínajú proste chápať, čo sa vlastne deje a to je perfektné. My sme zmenili, my robíme vzdelávanie, robíme tréningy. Tak sme povedali, že v tejto dobe my žiaľ Bohu musíme proste prejsť na iné témy a nemôžeme robiť iba komunikačné kurzy a negociačné a participatívne, ale aj také, ktoré sa priamo týkajú toho, čo sa deje. Takže zavedli sme také tréningy, ako robiť odolnosť, rezilienciu voči manipulácii, voči hoaxom, voči dezinformáciám a stále viac ľudí sa vzdeláva a začína chápať, čo sa vlastne deje, čo je fantastické. To je taká radosť ich počúvať, že toľko ľudí rozumných nezblblo, tak to je veľmi cenné. Dokončíme teraz knihu na tú tému a tešíme sa z toho, že sa to bude šíriť aj ďalej. Je krásne čítať o tom, že čo robia iní, že v Nemecku, v Holandsku je tisíce výskumov, ako sa brániť hoaxom, ako posilovať ľudí, aby nepodliehali a vymýšľajú a testujú softvérovo aj ináč všelijaké nové prístupy, ktoré je taká knižka Digitálny fašizmus a tam sú popisy vlastne toho, čo sa vlastne deje v Nemecku, v Holandsku, v Anglicku a tie experimenty sú fantastické. Jeden z nich napríklad hovorí, že jak my zabenzíme tomu, aby ľudia nešírili blbosti. A niektoré veci vyzerajú relatívne jednoducho. Ja si pamätám, že ak som trpel, keď sa začali proste zaplňovať virtuálny svet blbostiami, že sa proste masovo posielali obchodné ponuky, až tak, že vyzeralo, že zamrzne internet o 5 rokov, že neznesie to množstvo. No a potom Európska únia prišla s GDPR a začala trestať tých, ktorí proste bez dovolenia šírili proste nejaké veci. A ten krok, že sa vynútime, že nedá sa to tak ľahko robiť anonymne všade, viedol k tomu, že po 4 rokoch zrazu sa nezaplnil internet
a zrazu začala fungovať. Tie pokusy ďalej fungujú, experimenty fungujú, takže Holanďania experimentujú s tým, že ako regulovať to, aby ľudia nešírili blbosti. Napríklad jednoduchý krok, čo vymysleli, zatiaľ pokusne to odskúšali na niektorých novinách, je, že keď chcú diskutovať a šíriť nejaký názor, tak skôr než odpovedajú na nejaký článok so svojím komentárom, kde doteraz sme zažívali, že tisíce ľudí odpovedalo, všetci, ktorí boli úplne negramotní, tak tí odpovedali ako prví a šírili to najmasovejšie. Tak teraz im dali, že ak chceš diskutovať, musíš odpovedať 3 jednoduché otázky. V tomto článku, na ktorý chceš reagovať, spomína sa meno Walter Matz. To bol článok Walterovi Matzovi. Áno alebo nie. V tomto článku, na ktorý chceš odpovedať, týka sa to problematiky environmentálneho vývinu? Áno alebo nie. To bol článok o environmentálnom vývine. A tretia otázka, neviem jaká už, že vyšiel ten článok tento rok. Títo ľudia, ktorí šíria tie články, neboli schopní odpovedať na tie 3 otázky z materskej školy, zjavne to nečítali, alebo nerozumejú, o čom čítajú, ale šíria to. Najmasívnejšie, najagilnejšie zo všetkých. Čiže stačilo to, že mali filter, že či rozumejú to, čo čítali, a zrazu o 99% menej proste šírili. Takisto proste sa skúšajú iné veci, že keď chcem ja diskutovať, tak musím nejakým spôsobom, nemôže byť úplne anonymný, ale musí byť sa skontrolovať moja identita a až potom môžem ja vlastne šíriť to. Títo ľudia sa cítia dobre, len keď sú zakrytí, len keď sú úplne anonymní a vtedy sa šíria tie najväčšie blbosti. Tá anonymita umožňuje šíriť tie najväčšie blbosti. Ako náhle trošičku regulujeme, napríklad vyžadujeme, aby to bol skutočný človek, ktorý to šíri a nie bot alebo nejaký iný stroj, tak zrazu nám odchádzajú oveľa kvalitnejšie informácie, proste prechádzajú. Čiže ja verím tomu, že títo ľudia, ktorí zatiaľ robia len experimenty, lebo nedovolia im zatiaľ zákony to uplatňovať, takže do 5-10 rokov vymyslia niečo, ako to trošku regulovať. Dušan, veľká vďaka aj za tie príklady zo zahraničia. Myslím, že sú veľmi zaujímavé a aj podnetné. To znamená, že môžete si obrať ten deň voľna v práci ideálne a môžete navštíviť napríklad kurz alebo tréning PDCS počas toho voľna. Ešte krátko teda dáme slovo na záver Pálovi. Čiže skús povedať ty, hej, že ako ty kompenzuješ tie proste vplyvy, ktoré na teba idú, ako sa tomu buď brániš, alebo kde hľadáš to nejaké útočisko? Ja mám asi viacej takých spôsobov. Mám tu 2 psychologov, takže mi môžu potom povedať, či to je dobrý nápad. Ja som v živote pracoval aj ako humanitárny pracovník v tých vojnových oblastiach a ja som sa musel nejakým spôsobom vysporiadať pred nejakými 10 rokmi asi s nejakou vlastnou smrteľnosťou z rôznych dôvodov, aj kvôli tomu, aj kvôli nejakým zdravotným veciam. A keď sa akože tak nejak zmierite s vlastnou smrteľnosťou, tak potom trochu menej prežívate niektoré typy stresov. Ale to neznamená, že ste imúni alebo niečo také, ale občas sa vám pomôže vlastne vrátiť sa do toho takého, že ja som musel spracovať iné veci. Takže dá sa že asi ľahšie získať odstup niekedy. A druhá vec, ktorá pomáha, je taká pomôcka takého, že si zarámcujete tú vlastnú situáciu, kvôli ktorej sa možno ľutujete alebo ktorá vás stresuje, nejak historicky a geograficky. Historicky my sme vlastne nikdy nežili lepšie. Životný štýl, ktorý mám ja, si nemohol dovoliť král v 19. storočí. Takže opäť, že tie dôvody, prečo by som sa mal ľutovať alebo sťažovať, je užitočné dať si ich do perspektívy. To isté platí geograficky v súčasnosti, že chápem, že nie každý má záujem sa porovnávať s niekým z 19. storočí, ale môžete sa porovnať so zvýškom svetovej populácie. Na Slovensko patrí k 15% najbohatších krajín na svete. Ten životný štýl a
aj ľudia, ktorí sú na Slovensku chudobnejší, ja chápem, že to je kontroverzné tvrdenie, ale je pomerne dobrý. Patríme k najbezpečnejším krajinám na svete. Patríme k najbohatším krajinám na svete. Naozaj pomáha mať tú perspektívu, že ak si myslíte, že vám je zle, tak môže vám byť oveľa horšie. Takže mne to akože pomáha takto trochu. No. A potom akože máš takéto ešte, že keď sa stretneš s niekým, kto má veľmi iný názor a strašne ťa rozčúli, tak ja pracujem na Ústave antropológie a tam jedna z tých základných terénovýskumných poučiek je, že tam sa treba prepnúť do tej mentality, že povedzme, že s kýmkoľvek sa stretnem, tak sa prepne do toho, že dobre, toto je nejaký ľudožrúc z Papui Novej Guinei. On bude mať úplne nepriateľné pre mňa predstavy. Moja práca je pochopiť, prečo si to myslí, nie ho odsúdiť, alebo sa rozčúliť, alebo niečo také. A ono to fakt pomáha. Ono to znie trochu smiešne, ale fakt to pomáha. A potom zistíte, že ten človek možno vlastne nie je zas taký iný a že možno keby ste vyrastali ako on a žili ako on, tak akože vás ten dojem, že to je vlastne hlupák, alebo blázon, alebo nejaký akože nemorálny človek veľmi rýchlo prejde. No. Takže mne toto pomáha. Ďakujem, Palo. Musíme končiť. Priestor na otázky bol, takže nemôžete povedať, že nie. Žartujem. Ďakujem ešte raz za vašu pozornosť. Chcel by som ešte predtým, ako poďakujem hosťom a zdvihneme sa, takisto vás pozvať na pokračovanie, ktoré bude o pár minút. Je to také možno až tematicky prepojené, pretože za chvíľu tu začne koncert post-rockovej kapely s názvom Vata, ktorí asi tu tiež čakajú, kedy budú môcť výjsť na pódium. A chcel by som poďakovať takisto partnerom Živici Sokratovmu inštitútu Umbrelle a najmä teda vám. Ak chcete, môžete zatlieskať. Ďakujem, že teda Patricia, Palo a Dušan boli dneska s nami. Ďakujeme.